Dobre, lebo nás čakajú teda ďalšie súvetie. My už vieme, že súvetie sú vlastne, keď spájame dve slová spolu, alebo teda dve vety spolu, dve nejaké informácie. A príčinné súvetie vlastne používame vtedy, keď hovoríme príčinu. Máme tu príčina vzniku, trvania alebo ukončenia deja. Napríklad, išiel som domov, pretože začalo pršať. Išiel som domov, keďže začalo pršať. Preto som šiel domov, lebo začalo pršať. Dobre, rozumieš, že vlastne niečo, čo sa udialo, vysvetľuješ prečo. Na príčinu sa vždy pýtame otázkou prečo. A vlastne tieto spojky lebo, preto, a pretože alebo keďže používame vtedy, keď vlastne príčina je vedľajšia veta. Najskôr povieme tú hlavnú informáciu, čo sa udialo a v druhej vete dáme to, že prečo. Takisto máme spojky. Čiže, totiž, to jest, veď a však. Poznáš tieto spojky? Stretol si sa s nimi? Áno. Dobre, výborne. Takže v týchto prípadoch tieto spojky použijeme použijeme vlastne ako hlavnú vetu. Čiže napríklad, že to je, čiže a tak ďalej. Rozdiel v tom je, že v príčinných súvetiach môžeme použiť teda tieto spojky a to znamená, že máme niečo, čo sa udialo, nejaká situácia, vysvetľujeme prečo. V týchto niektorých prípadoch máme ďalšiu hlavnú vetu, čiže vysvetľujeme niečo, čo sa udialo a ďalšiu vetu. Naopak, takto. Čiže máme tu napríklad, máme tu napríklad, keďže alebo pretože tvorcovia nezávislých filmov majú obmedzený rozpočet, ďalšie výdavky na atraktívny thriller či soundtrack sú nevymysliteľné alebo nemysliteľné. To je vlastne hlavný dôvod. Ďalšie výdavky na atraktívny trailer či soundtrack sú nemysliteľné. Nie je to možné utvoriť a najskôr sme povedali prečo. Ako prvé bola tá príčina, potom bola hlavný dôvod. Tuto máme aplikovať umelecké kritéria na produkty filmového priemyslu. Nie je vždy možné. Dobre. A vysvetľujeme týmito spojkami, že prečo. Rozumieš? Mhm. Dobre, stretla si sa niekedy už s takýmito súvetiami? Áno. Áno. Dobre. Takisto vlastne máme tu veď, čiže, alebo to jest. V tomto prípade čiže a to jest, alebo totižto sú synonymá. Dobre? Mhm. Tie sú synonymá, tie môžeme použiť ako synonymá. Dobre, máš na toto nejakú otázočku? Nie. Nie. Dobre, máme tu teda nejaký text, kde máme doplniť tieto spojky. Neviem, či potrebuješ, aby si videla aj tie spojky. Alebo tu Áno. stačí, ak to bude takto. Potrebujem. Dobre. Dobre, vidíš, môže byť? Áno. Super. Tak, poď začať čítať a musíme doplniť tie spojky. Vlastne vyjadrujeme, prečo sa niečo udialo, vyjadrujeme príčinu. Дома, в папущах або в кіні. Примірно частим явом є вікендова залюба в домацькому позранні фільмів, protože filmový večer je pro mnohých členov rodiny vzácným momentom. Áno,
V tomto prípade vlastne je to víkendová záľuba, tu máme hlavnú informáciu a vysvetľujeme, prečo je to hlavná informácia. Mhm. A keďže požičenie filmu je lacніше ako купа lístkov pre celú rodinu, táto forma trávenia voľného času získava na popularite. Mhm. Máme tu teda keďže, takisto keďže vyjadrujeme, je lacnejšie, vyjadrujeme príčinu a máme tu táto forma trávenia získava na popularite. A film sa nám nakoniec ani nemusí páčiť. Mm. To есть sme okrem ceny lístkov ušetrili aj na parkovnom či občerstvení. Mohlo by byť aj to jest, ale v podstate to jest sa veľmi slončne nepoužíva. Ak máme nejakú, skôr sa to používa pri takých formálnych textoch. Napríklad nejakých odborných textoch, učebniciach a tak ďalej. A myslím si, že tu by sa viacej hodilo čiže, čo sú vlastne synonyma, ale to je také obyčajnejšie. Mhm. Častejšie sa používa. Spoločný strávený večer pozitívne pôsobí na samotnú rodinu či partnerov. Lebo vzťahy sa posilňujú spoločnými zažitkami. Áno, ako môžeš vidieť, vlastne tuto vždy máme nejakú hlavnú vetu. Spoločný večer. Tuto máme hlavnú vetu, kde hovoríme príčinu. Takisto pomerne častým javom je víkendové pozeranie filmov. Zase nasleduje príčina. Ak sme použili tieto čiže, totiž to je, veď a však, máme nemusí sa nám páčiť a druhú hlavnú vetu, tiež nejakú novú informáciu. Ale spolu tie vety navzájom súvisia. Je tam nejaká príčina, ale informácia je dôležitá aj tam, aj tam. Dobre. A napokon aj príprava dobrot na filmový večer zbližuje členov domácnosti, pretože ani zďaleka nie je taká neosobná ako kúpa čipsov pred kinom. Presne tak, pretože takisto by mohlo byť aj keďže, alebo alebo lebo. Lebo ani zďaleka, pretože ani zďaleka, keďže ani zďaleka. Dobre, poďme ďalej. Keďže nie sú okolo vás desiatky cudzích ľudí, nemusíte sa obávať bez prostredného vyjadrenia emócií. Ešte. A vidíte tiež, ako na niektoré scény reagujú vaši blízky. Mhm. Veď aj toto je forma vzájomného spoznávania sa. Zároveň si môžete po príjemné strávenom čase spolu v pokoji podiskutovať, lebo vás nikto po skončení filmu nevyháňa z kinozálu. Áno, takisto by mohlo byť lebo, keďže, alebo preto, že vás nikto. Dáme tam nejaké príčiny. Dobre, máš nejakú otázku na tieto príčinné súvetia? Nie. Je to pre teba jednoduché? No, áno. Aha, keďže si to s nimi už stretla. Vlastne je to všetko, čo sme už vedeli, čo sme už doteraz mali.